prvom rade chcem vyjadriť spokojnosť nad tým, že mesto zareagovalo na túto výzvu z operačného programu ľudské zdroje. Aj tak, ako pán vedúci už povedal, sme v tom zozname 125 žiadateľov, ktorí majú právo, a len tieto majú právo žiadať, čo je oproti minulému programovému obdobiu novom, pretože vtedy sa projekty vyberali viac v konkurenčnom prostredí, v tvrdom konkurenčnom prostredí, kdežto teraz napríklad hlavne teraz operačného programu ľudské zdroje, tak ako aj materská škola na Podskálke tiež je zaradená do tých 125 oprávnených žiadateľov alebo zoznamu oprávnených žiadateľov obcí a miest. Takže tie peniaze v podstate máme isté. Som rád, že po mojich upozorneniach na nízku aktivitu vedenia tohto mesta pri získavaní finančných prostriedkov z eurofondov sa trochu pohľadali, aj keď oproti predchádzajúcemu primátorovi Kostielníkovi toto vedenie obrovsky zaostáva. A nepomôže vám ani to, že budete vypisovať pánstva po novinách. Proste je to tak, je to fakt. V dôvodovej správe sa píše, že v komunitnom centre sa budú poskytovať odborné činnosti, iné činnosti a aktivity. Ja sa chcem spýtať, čo konkrétne to bude a kto ich bude poskytovať. Taktiež navrhujem, aby v bode 3 uznesenia, ktoré podporujem, došlo k úprave hlavne spolufinancovania. Je tam uvedené, že minimálne 5% celkových oprávnených nákladov, teda navrhujem, aby to bolo 5% celkových oprávnených výdavkov, čo predstavuje sumu maximálne 14 000 eur. Dôvodom je vlastne to, že my tam z tohto vlastne ako keby vyplývalo, že minimálne tých 14 000 to bolo, ale vzhľadom na to, že ako je v dôvodovej správe povedané, ide o 200 metrov, maximálne 200 metrov užitkovej plochy, 1300 eur je benchmark na metr štvorcový, to by malo byť po 260 000 eur, čiže 5% 13 000. Takže vlastne navrhujem, aby to bolo upravené tak, že namiesto minimálne 5% bolo 5% z celkových oprávnených výdavkov, čo predstavuje maximálne 14 000 eur. Ďakujem. Ďakujem vám pekne. Končím možnosť rozprávy, teda aj fakticky. To bol taký klasický náklad, pán poslanec. Teda predloženie žiadosti o získanie návrhu finančného príspevku a vy, jak idete po chodbe, tak plujete na jednu na druhú stranu a je to neseriózne a nefér. To, že opisujete o mňa hlúposti, to vám práve ďalej, aby ste písali. Zbytočne sa hlasíte, že vám nedám slovo. No, to je prečo? No, pretože som skončil rozprávu. Tak potom vediem túto schôdzu a musím reagovať na to, čo vy ste povedali. Nespomínajte predchádzajúce vedenie, nespomínajte nikoho. Na jednej strane poviete, že jak fajn, že tu sa prihlásime, na druhej strane môžeme robiť, čo chceme. Viete, ja mám pocit, že máte problém so mnou osobný. Nemám problém. Takto, ja vás nebudem volať na kávu, lebo vás primátorka raz už volala, ste odmietol. Ale jednoducho, nepíšte hlúposti, to vás upozorňujem. Vy ste začal písať hlúposti, ja... Nevyklikujte, ešte raz vám hovorím, vy ste rozprávali, ja som bol ticho. Keď by ste chcel a dajte mi vašu mailovú adresu, vám pošlem môj životopis. Ja som neskákal do žiadnej spoločnosti, ani do jednej, ani do druhej. Ja som v jednej inštitúcii robil 26 rokov, pán kolega, a vy to v svojom živote už nikdy nestihnete. Takže prestaňte hlúposti písať a hovorte pravdu. Keď budete o mne rozprávať pravdu, ale o vedení tohto mesta, tak vás budem chváliť. Ale doteraz nemám možnosť, lebo vy ste na tomto úrade robil a ja som vás zažil ako vedúceho. Takže buďte radšej. Poprosím predsedu návrhovej komisie, aby predniesol návrh na uznesenie. Čo vy rozprávate si, nie? Vy môžete používať kedykoľvek a ktorý skončíte o rozprávu. Tak, jak vy rozprávate, nie kvesti, ale oblasti. Boli som rozprával, ale ja som počul, čo ste rozprávali.